Hej, treba sa objednať, slečna. Sergej, prestaň. Aleže jaký prestaň? Však si nevidela, normálne sa pre teba predbehla. Tak možno bola naliehavý prípad. No však by asi neprišla po svojich, ne? Keby bola naliehavý prípad, tak ju dovezú. Áno, tak čo mám teraz robiť? Mám sa jej sťažovať, alebo čo? No keď nepújdeš ty, pújdem ja, ale ja tam narobím taký bordel, že... Ty si nevypol zvonenie, Sergej. Nie, no. No, álo. No, čo je? Kedy sa vrátiš? No tak ja neznám, a čo sa deje? Linda je naštvaná, hovorí, že prídete neskoro na to otvorené mesiarstva. No, keľové hodiny. Ty boha. No tak ju daj, ak zdrž. No, snažím sa, ale už má nervy. No tak jej daj tekil, dobre? To ju tak ukľudni. No, dal som jej už 4, ale nechcela, tak ich vypil Luka. Luka? A ten tam čo robí? No tak ja dúfam, že ju nebali. Nie, ale keď si nešvihneš, tak začne. Čau. Viktor, takto, máš sa jak nazad vrátiť do krivého, ne? Jasné, áno. Pri najhoršom si niečo stopnem. No ale prepáč, ja nemôžem za to, že sa ich toľko predbehlo. Len jedna sa predbehla, Sergej. No dobre, ale nemôžu takto streamovať pacientov. No tak očividne streamujú len teba. Dobre, ale volal mi Ďoďo, že ma čaká Linda. Aha. Á, no, idem otvárať také špičkové mesiarstvo, vieš? No a ja mám taký pocit, že Linda má so mnou také postranné úmysly. Chápeš, ne? Jak to myslím? Ja chápem presne. No ale zábi ma, že som chlop, no tak ale pre mňa je to dôležité. No tak bež. Veď ťa možno čaká. Bež. Hnevaš sa na mňa? Vieš čo? Hnevam sa na seba. Lebo som si myslela, že by si mohol byť... Aha. To je to tá, čo sa predbieha. Pani Brástová, poďte. Dobre, Viki, tak Viki, ja ťa kúčičko počakám, dobre? Čo, rob, čo chceš.